Vikinka? Áno. Môžeš mi prosím ťa pomôcť s tou kravatou? Ja sa tu nikdy poriadne nenaučím. Ukáž. Tak, veď to nie je nič ťažké, veď to nie je žiadna kvantová fyzika. Tak, hop. Ah, aká si krásna. Pripomínaš mi Ľudku. Mm. Ešte nikdy som ťa nevidel takúto vyfintenú. Tak, nech sa páči. A ďakujem za kompliment. A ty čo si taká nervózna? Oci, vydávam sa a som tu sama, vieš? Pozri sa, ako som si doničila celú manikúru. No, tak si neobrízaj nechty. Ja som poznal jednu nevestu, ktorá si obrízala nechty a potom mala takéto krátke prsty. Mestrovací. Krišo so Sergejom tu už mali byť, už sme mali dávno vyraziť. Asi to včera večer trochu prehnali, tak chvíľu meškajú. A čo, ak si to Sergej rozmyslel? Keby chcel utiecť, prečo by to robil zrovna dnes? Veď ťa má rád. Myslíš? No, videl som, ako sa na teba pozerá. A keby si to rozmyslel, tak mám pištol. Ale oci, joj. Už som tu. No, to vyzeráš jak popka. Víky, prepáč mi, že meškám, nestihala som. A volal mi Krišo, že o pol hodinu máme byť pred úradom. A Sergej je s ním? Hej. Čo som hovoril? To by nechal takú krásnu nevestu. Ďakujem.